Minúta do štartu. A pred sebou máš strom. Musíš, to je veľký strom. Počkaj. Aj. Tak? Okej, pohode. Taký tenký, je? Pohode už. Dobre, výborne. Ďakujem. Výborne, super. A ideme ďalej. Takto, poďme ďalej. Dobre, na konáre opakujem podzam. Môžem, ale nebudeme sa napíchať. Takto. Chceš sa zohnúť riadne? Dobre. Tak, pre tebou je taký konár. Poď. Dobre, prekroč konáre. Jeden, druhý. A super. Sa už krabol. Nie, nič. Nič sa neudialo. Ideš? Ale už sa viem dobre, správať. ideme ho obísť trošku. Za tebou. OK. Dobre. Za mnou hýbaj, máš takú koľajku. Dobre. Korene. Dobre. Tak, trošku doprava. Dole. Ďakujem. Vďačne. Poďte nás, tak ak máte nejaké úsmeh, hoď. Počujem, dobre. Nevidím, ale počujem. Lebo to sú také malé kočky. Malý, Serus, povedz mi, že ty si taký malý. Ja sa prihnem. To je dievčatko. Aj pani dáme Pekne. Dobre. No, ďakujem veľmi pekne. OK, tak poďme na bok vedí. Hej.